Čaute ľudia, vítajte už v tomto videjku, je 22.5, takže je to iba taká o mojom kanáli, no aby ste vedeli, som tu ja. Čaute ľudia, vítajte v tomto videu, som tu ja, Sanoman TV. To videjko je také, neviem aké, tuto sú moji kamoši, ktorých mám rád, ktorým som dal odber. Určite som dal. Pozrite sa, má 11 odoberateľov k tomu jedno videjko. Takže toto videjko je iba také krátke, pozrite sa. Tu je Uxid a ideme sa porozprávať o mne. Takže youtuberom som sa asi stal pred chvíľkou. Sajme na to. Koľko to malo zhliadnutia? Tu je Uxid a ideme sa porozprávať o mne. Robo Lapšanský. Toto je čo? Dobrý deň, teťurence. Moje meno je Ernest a vítam vás pri novom Q&A. Ernest, to čo robíš? Koľkokrát ti mám povedať, že ne? What the hell? 14 odoberateľov mal. Už chápu. A idem aj tak na môj kanáliček. A toto mám aj moje obľúbené videjka. U minulom som dal sám sebe. Moja pesnička, aby ste počuli, že toto je Chicken Song. Najvyššia kravina. Vidíte to, ne? A toto dáme. I have a pen, I have an apple, apple pen. I have a pen, I have pineapple, pineapple pen, apple pen, pineapple pen, pen, pineapple, apple pen. Pen, pineapple, apple pen, dance time. Chápete to? Ľudia, v tejto minútke by som to už ukončil. Takže čaute. Hezla. Takže čaute na budúcom videjku. Aby ste vedeli aj k tomu, mám 4 odoberateľov. Takže čaute.